kedy nás trápi veci veľa. Chýba nám blízky človek, chýba nám neha. Jasné slova ako neva, zajtra to bude lepšie, prázdne slova ako prievan. Občas sa cítime sami, pohodení na kopu ako stohy slamy. Momenty, kedy už pes nezakopne od teba ani. Zasa si sám, ležíš vo vani, žiletka v dlani. Skúšaš sa pozbierať, čakáš na ďalšie ráno. Je ti hrozne, si sám, vieš to dobre, áno. Už nevieš ako ďalej, stojíš pred bránou. Ideš si s ním pokecať, možno pomôže ti s tvojou ranou. Vchádzaš do kostola, preženáš sa, Otče náša. Cítiš sa sám ako prázdna čaša. V tom počuješ, prečo zablúdila duša vaša. Len smutne pozeráš, mozog rozbitý ako kaša. Klačíš pred Pánom celé hodiny, prosíš o pomoc. Chceš cítiť puto rodiny. Na kolena pádáš, Pánovi pomoc hľadáš. A dúfaš, že si tvoje prosby vypočuje. Tvoj život stále pokračuje. Na kolena pádáš a dúfaš, že tvoje prosby vyslyší. Otázka je, či si to zaslúži. Pred Pánom klačíš, potrebuješ jeho pomoc. Oči tak rozbité, prosíš ho deň a noc a dúfaš, že niečo sa zmení. Hovorí sa, že Pán zlo na dobre mení. Stávaš sa na nohy, podakuješ, povieš amen. Pocit odľahčenie, spadnutý zo srdca kameň. Po rozhovore s najvyšším sa ti mení úplne pohľad. Za vidinou úspechu je potrebné mať pevný podklad. Teraz stávaš ráno s úsmevom na tvári. Vonia ti každé ráno rány, nádych čerstvej trávy. Všetko je inak, vravíš si inak, vedľa teba tá, ktorá videla, že tvoja duša je iná. Vždy si bol dobrák, nebol si špina. Na kolena pádáš, Pánovi pomoc hľadáš. A dúfaš, že si tvoje prosby vypočuje. Tvoj život stále pokračuje. Na kolena pádáš a dúfaš, že tvoje prosby vyslyší. Otázka je, či si to zaslúži.